Medzi špecifické mestá na Slovensku ohľadom priebehu generálneho štrajku môžeme považovať aj Trebišov. Trebišovský mládežnícky underground sa začal prejavovať už na začiatku roka 1968. Vtedy dvaja mladíci, Michal Horani a Peter Ďurišin, v rúšku noci na tzv. Raketu, monument venovaný prvému kozmonautovi Jurijovi Gagarinovi, napísali: Chceme sochu Štefánika. Je potrebné pripomenúť, že tento monument bol postavený na mieste piedestály sochy Štefánika, odhalenej v roku 1939. Túto sochu komunisti zhodili v roku 1952. Bolo to krátko po ich nástupe k moci vo februári 1948. В Москве сооружается монумент покорителям космоса. Один из ответственных этапов строительства – подъем гигантского обелиска. Допустимое отклонение 250-тонного гиганта исчисляется миллиметрами. Строителям предстоит еще закончить постамент, в котором разместится музей космонавтики. Trebišovský monument Rakety bol zhotovený podľa návrhu na pamätník dobyvateľov vesmíru z roku 1958, neskoršie postaveného a odhaleného 4. októbra 1964 v Moskve. To znamená, že ten Trebišovský v osadení predbehol moskovský monument zhruba o 2 roky. Samozrejme, veľkosť či výška 107 metrov a význam, ako aj stvárnenie a grandióznosť toho moskovského monumentu s Trebišovským je neporovnateľná. Za bránou v dome Domoradských sa robili rôzne plagáty, robili sa rôzne transparenty. Môj sused a priateľ Igor Ďurišin, to bolo pred kinom Slavia, pomaľoval autá heslami na podporu Dubčekovej politiky. Ešte pred generálnym štrajkom skupina združená okolo bratov Mariana a Igora Ďurišina sa zúčastnila na podpore československého vedenia počas rokovaní v Čiernej nad Tisou. Išlo o 2 autá pomaľované heslami propagujúcimi obrodný proces. Heslá na autá namaľoval výtvarník Igor Ďurišin. Ten sa krátko predtým vrátil zo základnej vojenskej služby, z ktorej bol zo zdravotných dôvodov predčasne prepustený. V noci na 21. augusta 1968 jednotky 30. gardovej motostreleckej divízie prekročili hranicu medzi Sovietským zväzom a Československou socialistickou republikou. Divízia je súčasťou Karpatského frontu a postupuje hlboko do Československa cez východoslovenské oblasti. V skorých ranných hodinách aj cez mesto Trebišov začínajú prechádzať prvé sovietské tanky a ďalšia vojenská technika. Ide hlavne o 166. gardový motostrelecký pluk 30. gardovej motostreleckej divízie. Po ukončení aktívnej fázy nasadenia vojsk bude táto divízia začlenená do novovytvorenej centrálnej skupiny síl. Jej veliteľstvo bude vo Zvolene. V októbri toho istého roku za prvého veliteľa centrálnej skupiny vojsk bude vymenovaný generál Alexander Michajlovič Majorov. Vo funkcii zotrvá niečo viac ako 4 roky. Menej známe je to, že krátko pred vstupom na slovenské územie na hranici, a to v slovenskom Novom Meste a v Čerhove, došlo k ozbrojeniu československých príslušníkov pohraničnej ochrany maďarskými orgánmi. V samotný deň generálneho štrajku sa v Trebišove zišli 2 skupiny mládeže pripravenej podporiť tento štrajk. Okrem spomínanej skupiny bratov Ďurišinovcov, to bola aj mládež z okruhu kultúrneho a spoločenského strediska. Tam sme sa partia zišli, no a bol tam Jožko Breza, bol tam Ivan Hudec. Ivan Hudec už tým, že bol vysoký, tak pôsobil ako vodca. V tom čase v tzv. Kultúráku pôsobil aj klub mladých pod vedením Juraja Brezu a tiež turistický oddiel na čele s Ivanom Hudecom. Súčasťou hudobného života bola big beatová skupina Chlapci beatu, založená Ľubomírom Ivaňom. V
tom čase sme pravidelne cvičili v kultúrnom stredisku, dokonca sme tam hrávali aj čaje o 5:00. Začiatok štrajku je vyhlásený na 12. hodinu. Keď začína ten štrajk, schádzali sme sa pred kultúrnym domom. Ja som prišiel na svojom favorite bicykli, opriel som ho o kultúrny dom, o roh a začali sme sa rozprávať, že čo tu budeme robiť, ako budeme pokračovať v tomto boji proti tejto okupácii. V ten deň ja som mala prázdniny, nešlo sa na kúpalisko, išlo sa presviečať Rusov, nech idú preč. Zhruba 15 mladých ľudí si v tom čase sadá na cestu a tým zastavuje premávku. Pred priorom sme si posadali na hlavnú cestu a prakticky sme blokovali premávku. Po oboch stranách cesty sa zhromaždilo množstvo divákov podporujúcich týchto odvážlivcov. Medzi sediacimi bol môj dobrý kamarát a sused Igor Ďurišin. Prišiel práve z vojny a hovoril o svojich zážitkoch. Na konci mestského parčíku na betónovej obrube je podobne ako po celom Československu nápis v azbuke Moskva 1800 kilometrov. V tom čase je Trebišov pod kontrolou sovietskej posádky. Veliteľom mesta je podplukovník Kozlovský. Takže sme z toho kultúraku partia, tak jak sme boli, tak sme išli na cestu a z dola prichádzal tank a my sme tomu chceli zabrániť. Tak sme si ľahli. 6 sme ležali pod tankami, on zastal. Netrvá dlho a objavujú sa 3 sovietske tanky. Jeden z tankov zastavuje blízko sediacich štrajkujúcich. Zrazu sa tam objavil ruský tank, ktorý pomaly otáčal hlavňou, lafetou. On otáčal račakom, chcel prejsť, sa mu nepodarilo prejsť, lebo ten pruh ľudí, ktorí tam ležal na ceste, nechceli vpustiť tento tank. Hoci policajti upozorňujú prítomných, aby si dali pozor a nefotili, oni sami podporujú tento štrajk. Mal som fotoaparát ľubiteľ a chcel som to sfotiť. No ale ako to sfotiť? Proste vytiahnuť a fotiť. Oni mohli vidieť z okienka z tohto tanku. Kulometom tiež stále obrácal. Vodiča som videl síce len v malom úzkom preriezku, ktorý sa pozeral na nás. No on keby dal povel, tak mohol by aj strieľať. To som nechcel dovoliť. Proste bál som sa. Tank stojaci pred hotelom Tokaj otáča s vežou svoje telo a zameriava sa na protiľahlú bytovku. Kto si chlapcom doniesol slnečnicu? Lúskanie slnečnicových jadierok zaháňa nervozitu. No, emócie to boli veľké, ktorý leží pred tankom a človek, keď nezastane pred ním, tak môže dojsť aj takej udalosti, že proste príde k smrti alebo upučeniu tých ľudí, ktorí tam ležia. Na tanku sa otvára príklop. Marta Bičová oslovuje tankistu. Medzi protestujúcimi bola aj Marta Bičová, ináč spolužiačka z ľudovej školy umenia, ktorá nadviazala rozhovor s Rusmi, proste sa ich pýtala, na čo sú tu, čo po rusky. Ja som chodila s nimi rozprávať, dohadovať sa, chodte preč, čo tu robíte, ako to, že ste prišli. A jak sme im vysvetľovali, že to je zle, nech idú preč, tak jeden z tankistov povedal, to vsio chujovina. To bol ten, ktorý bol pred Tokajom. A potom bol ešte jeden tankista z Gruzie, ktorý v Bratislave študoval, tak ten od hanby len klonil, už som mala pocit, že ani nemá plecia, jak tú hlavu kladol dole, slzy mal v očiach. A vedel slovensky so mnou hovoriť. Tým prúdom nás bola aj dievčina Marta Bičová
A v tom dôsledku som aj videl, predsa sme sa učili od 4. ročníka po rusky, tak sme vedeli, aj sme sa ozývali k ním, že na čo ste prišli, veď tu je pokoj, tu sa nerobí nič také. Kontakt s posádkou zmierňuje napätie. Po hodine sa štrajk končí. Všetci sa bez újmy môžu vrátiť k svojim rodinám. Samozrejme, celá tá udalosť nám do toho zasiahla, že sa to už zmenilo. Už to nebolo také, všetci sme čakali, čo bude ďalej. A život síce išiel ďalej, ale už to nebolo to, čo predtým. Proste čas ubiehal a ja som krátko na to, za 3 týždne som narukoval na vojenskú základnú službu do Holešova k Paraganom. No a už týmto som nevedel, čo sa dialo počas normalizácie v Trebišove. V tvorbe Igora Ďurišina sa objavujú aj diela s kritikou ruskej okupácie, čo sa mu počas normalizácie stane osudným v jeho kariére výtvarníka v komunistickom Československu. Po odozve komunistického vedenia mesta a mestského výboru komunistickej strany Slovenska v Trebišove na augustové dni sa môžeme dočítať z kroniky mesta Trebišov zo zápisu z roku 1968. Citujem. Mládež pomílená najmä vysielaním rozhlasu, televízie a tlačov, ktoré boli v rukách kontrarevolučných síl, zhromaždila sa pred Osvetovým domom s cieľom demonštrovať proti vstupu vojsk sovietskej armády. V kronike sa tiež uvádza, v nočných hodinách neznámi páchatelia poprevracali náhrobné kamene na hroboch padlých sovietských vojakov na miestnom cintoríne. Samozrejme, tento akt je hodný odsúdenia. Na druhej strane však nemôžeme opomenúť situáciu, keď pri rekonštrukcii hrobov sovietských vojakov v roku 2005 niektoré z pôvodných náhrobkov skončili vyhodené na smetisku. Kuriózny či priam úsmevný je čin maloletých chlapcov, bratov Čeplíkovcov a Palka Molnára. V tom čase mladí chlapci chceli vykradnúť sklad civilnej obrany na SB a použiť tieto malokalibrovky proti okupantom. Chlapcov chytili príslušníci verejnej bezpečnosti. Vzhľadom na vek ich potrestali iba zníženou známkou skovania. Takové děcko nesmí papat všecko na nejvýš drobet kaše. Iba ne, iba jo, iba ne, vlastně ne po cukroví se nic nestane.